Roblox. Možno si mnohí myslia, že je to len ďalšia hra pre deti. Ale ono je to o mnoho viac. Je to v podstate obrovský kultúrny fenomén, taký digitálny vesmír, kde sa každý deň stretávajú milióny detí, aby sa hrali, tvorili a jednoducho socializovali. Otázka ale je, čo sa v tomto svete naozaj deje pod povrchom? Tak poďme sa na to spolu pozrieť. A aby bolo jasné, o akom obrovskom fenoméne sa tu bavíme, začnime jedným jediným číslom. 78 miliónov. To nie je ročné číslo. To je počet aktívnych používateľov každý jeden deň. Aby sme to dali do perspektívy, to je viac ako celá populácia napríklad Talianska. Hovoríme tu o gigantickej digitálnej spoločnosti, ktorej jadro tvoria hlavne tí najmladší. A teraz prichádza asi najväčší šok. Pozrite sa na toto. Viac ako 40% z tejto obrovskej masy ľudí tvoria deti v predškolskom veku. Áno, počujete správne, bavíme sa o 5 až 6 ročných deťoch. A tento fakt, ten úplne mení pravidlá hry a núti nás zamyslieť sa, pre koho je táto platforma vlastne určená a aké rizika so sebou nesie. A to nás privádza priamo k tej najdôležitejšej otázke. Je Roblox naozaj len nevinné, možno dokonca vzdelávacie, kreatívne ihrisko, alebo je to skôr taká neriadená, divoká digitálna džungla, ktorá je plná nástrah, o ktorých rodičia často ani len netušia? Pozrime sa na obe strany tejto mince. Dobre, začnime z tej pozitívnej stránky. Prečo je Roblox vlastne tak nesmierne populárny? Čo je na ňom také príťažlivé a čo hodnotné môže deťom ponúknuť? Odpoveď leží v kreativite a v možnostiach učiť sa hrou. Takže toto je kľúčové pochopiť. Roblox nie je jedna hra. Je to skôr taký obrovský ekosystém, alebo ak chcete, gigantická digitálna stavebnica. Každý, dokonca aj dieťa, si môže pomocou nástroja Roblox Studio a programovacieho jazyka Lua navrhnúť a zverejniť vlastnú hru. A tu si potom môžu zahrať milióny ďalších ľudí po celom svete. Je to vlastne tvorivý nástroj a sociálna sieť v jednom balení. A presne tu sa ukrýva ten jeho vzdelávací potenciál. Viete, pri tvorbe hier sa deti celkom prirodzene učia základy programovania, logického myslenia, riešenia problémov, učia sa plánovať celé projekty od začiatku do konca a keď svoju hru zverejnia, môžu sa dokonca učiť aj úplné základy podnikania. Je to vlastne taká praktická škola zručností STEM, ktorá je pre mnohých, povedzme si úprimne, oveľa zábavnejšia ako sedenie v lavici. Dobre, a teraz otočme líst. Poďme k tej druhej, oveľa temnejšej stránke veci. Pretože tá istá otvorenosť a tá istá sloboda, ktorá robí z Robloxu to kreatívne ihrisko, ho žiaľ zároveň premieňa na naozaj nebezpečnú digitálnu džunglu s veľmi reálnymi hrozbami. Tento citát z rozsiahleho vyšetrovania od agentúry Bloomberg je extrémne tvrdý, ja viem, ale je nevyhnutný, aby sme pochopili, aká vážna tá situácia je. Tu sa nebavíme o nejakých hypotetických rizikách. Bavíme sa o systémovom probléme, ktorý platforma, podľa slov mnohých expertov a dokonca aj bývalých zamestnancov, jednoducho nedokáže alebo nechce efektívne riešiť. Všetky tie riziká môžeme v zásade rozdeliť do troch hlavných kategórií, ktoré si teraz postupne prejdeme. Po prvé, sú to hrozby od dospelých predátorov. Po druhé, hrozby od rovesníkov, ako je šikana. A nakoniec po tretie sú tu hrozby, ktoré vyplývajú priamo z toho, ako je samotná platforma navrhnutá a ako funguje. Začnime cybergroomingom. Je to naozaj zákerný a pomalý proces. Predátor si vytvorí falošnú identitu, často sa vydáva za rovesníka a postupne si s dieťaťom buduje priateľstvo. Získa si jeho dôveru, manipuluje ho, často mu dáva darčeky ako napríklad hernú menu Robux a krok po kroku ho izoluje od ostatných. Cieľom je pripraviť ho na osobné stretnutie a sexuálne zneužitie. Hrozby však žiaľ neprichádzajú len od dospelých. Medzi deťmi je extrémne rozšírený tzv. Body shaming. Je to vlastne kruté vysmievanie sa niekomu za to, ako vyzerá. A v prostredí, kde je digitálny avatár pre dieťa jeho druhou identitou, môžu mať takéto útoky úplne zdrvujúci dopad na jeho sebavedomie. Čo je najhoršie, toto môže viesť k skutočným životohrozujúcim poruchám príjmu potravy. Tento citát z jedného rodičovského fóra odhaľuje ďalší vážny problém a tým je závislosť. Celý dizajn hry je postavený tak, aby deti udržal online čo najdlhšie. A keď je im zrazu prístup odopretý, môžu prejavovať naozaj silné abstinenčné príznaky, ktoré sú veľmi podobné iným závislostiam. Vrátane extrémnej nervozity, hnevu, proste nepríčetnosti. A tu sa dostávame k problému samotnej platformy. Tieto čísla hovoria sami za seba.
Pozrite sa. Zatiaľ čo TikTok, ktorý má zhruba trojnásobný počet užívateľov, má k dispozícii 40 000 moderátorov, Roblox s takmer 80 miliónmi denných užívateľov ich má menej ako 3000. Tento obrovský nepomer znamená jedinú vec. Kvanta nebezpečného obsahu a interakcií jednoducho prekloznú bez akéhokoľvek povšimnutia. Celý systém je navyše navrhnutý pre absolútnu anonymitu. Na založenie účtu nepotrebujete skutočné meno, e-mail ani telefón. To na jednej strane samozrejme chráni súkromie detí, ale na druhej strane, a to je ten problém, úplne rovnako to chráni aj predátorov. Je potom oveľa ťažšie ich vystopovať a stíhať. V podstate to pre nich vytvára úplne ideálne a bezpečné prostredie. Dobre, dosť bolo problémov. Je čas prejsť k riešeniam. Čo konkrétne môžu rodičia urobiť, aby svoje dieťa ochránili? Našťastie existujú nástroje a stratégie, ktoré dokážu tú bezpečnosť naozaj výrazne zvýšiť. Tak, poďme na to úplne prakticky, krok za krokom. Prvá vec, otvorte nastavenia a nájdete záložku súkromie. Tam je kľúčová sekcia komunikácia. Tu treba nastaviť, kto môže dieťa vôbec kontaktovať. Ideálne je zvoliť buď priatelia, alebo ak chcete mať istotu, tak nikto. Podobne dôležité je obmedziť, kto sa môže k dieťaťu pripojiť v hrách. A keď toto máte, prichádza ten najdôležitejší krok zo všetkých. Prejdite do rodičovskej kontroly a nastavte si rodičovský PIN. Prečo? Pretože týmto kódom všetky tie nastavenia zamknete a dieťa si ich už nemôže samo zmeniť naspäť. Okrem týchto vstavaných nástrojov existujú aj externé aplikácie rodičovskej kontroly, ktoré idú ešte oveľa ďalej. Tie umožňujú nielen nastavovať časové limity, ale aj monitorovať komunikáciu v reálnom čase, filtrovať nevhodné hry a, čo je dôležité, posielať rodičom okamžité upozornenia na akúkoľvek podozrivú aktivitu. Ale pamätajme na jednu vec. Žiadna technológia na svete nenahradí aktívne rodičovstvo. To najdôležitejšie je vzdelávať deti o rizikách, pravidelne si s nimi prejsť zoznam ich priateľov a uistiť sa, že každého jedného poznajú aj v reálnom živote. A úplne kľúčové je vybudovať si takú dôveru, aby sa nebáli prísť, keď narazia na niečo zlé alebo nepríjemné. A tým sa dostávame k tomu úplne poslednému a asi najdôležitejšiemu bodu. Cieľom totiž nie je deti donekonečna kontrolovať a špehovať. Cieľom je vychovať z nich zodpovedných digitálnych občanov, takých, ktorí sa vedia v online svete pohybovať bezpečne a s rozvahou. Toto sú úplné základy. Predstavte si to ako pravidla čestnej premávky pre digitálny svet. Každé dieťa by ich malo poznať. Treba im vysvetliť, prečo je životne dôležité chrániť si osobné údaje, prečo sa nikdy nerozprávať s cudzími a hlavne ako a komu okamžite nahlásiť, keď sa stane niečo zlé. A toto je tá myšlienka na záver. Všetky tie technické nastavenia sú dôležitý základ, o tom niet pochýb. Ale tá skutočná, tá najlepšia ochrana spočíva v neustálom dialógu. V otvorenej a úprimnej komunikácii o tom, čo deti v tom online svete zažívajú, čo ich teší, a áno, aj čoho sa boja. Pretože ten najlepší filter je nakoniec ten, ktorý si dieťa vybuduje vo vlastnej hlave, a to vďaka vedeniu svojich rodičov.